Ak hľadáte pre svoje deti počas prázdnin zmysluplné aktivity, jednou z možností sú aj denné letné tábory. Niekoľko desiatok detí trávi prázdniny aj na tenisových kurtoch na Baračke. Tento denný letný tábor funguje aj za podpory mesta Trenčianske Teplice. Aké je zameranie tohto denného tábora? No, zameranie tohto tábora je vlastne hlavne špecializácia na tenis, ale v podstate viac menej ide o pohybové schopnosti detí vo veku asi od 8 až do 12 rokov. Aký je denný program? Kedy prídu ráno, kedy odídu? Denný program začína od 10, kde sa vlastne odprezentujeme všetky deti a pokračuje do 12, kde robíme tie pohybové testy a potom prestávka bude obedňajšia od 12 do 1 a od 1 pokračujeme až do 3. Ako sa stravujú deti? No, stravujú sa väčšinou tak, že buď si sami prinesú, alebo máme aj tu nejaké buď hranolky, alebo toasty, párky, to už, ale väčšinou sami si dovezú. Rodičia im zabalia tak. Pre koho je tábor určený? Len pre deti, čo už niečo zažili s tenisom, čo majú nejaké znalosti? Práve že nie, skôr je to pre tých deti, ktoré vôbec nemajú možnosť športovať, preto je to hlavne v tom prázdninovom období, keď vlastne nemajú telocvik alebo nemajú proste možnosť športovať. Aký je ohlas rodičov? Väčšinou áno, väčšinou sa zvykne tak, že tie turnusy máme plnené až počas tých prázdnin, lebo oni opakovane chodia tie deti, lebo sa im to veľmi páči, pretože to snažíme sa na to robiť takou zábavnou formou. Ako sa vám tu páči? Mne veľmi dobre. Tiež veľmi dobre. Je to super. Čo ste tu už zažili? Čo ste sa naučili? Naučili sme sa veľa dobrých vecí. Forehandy a backhandy. Zlepšili sme sa. Všelijaké súťaže. Našli ste si tu aj nových kamarátov? Jasné. Áno. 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 Áno.